Darko, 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 Darko. Prečo hádžeš regále v obchode? Veríme len Fabiovi, áno! Fabio kričí, nejímaj! Dano beží rýchlo domov. Fabio sa naštve, uteká za ním, len už nevládze. Tak bere rodine auto, začne trúbiť na aute bez kapoty. Bolinka kričí, Fabio! Fabio nepočúva, lebo hľadá Dana. A kričí, nejímaj! Darko hádzal regále v obchode. Zrazu sa objaví Darko a kričí, že to nie je pravda! Fabio kričí, Tatko sa naštve a rozlame mu nohy. Celá Fabiová rodina beží na miesto. Dano kričí, Darko, bež. Darko a Dano zdrhajú, jak len vedia. Zrazu sa objaví malý, Aďo hovorí, čo sa deje. Boinka ho chytí a zožerie. Darko hovorí, nevadí, však to bol len malý Aďo. Darko a Dano dojdu na Vancovú, tam je Marko, Tobias, Polak. Dano kričí, Lakatošovci bežia! Marko hneď, no asi nie. Marko povie, zabili sme malého Aďa. Zrazu sa objavia Kidi z Raka a kričia, ide sa do bank. Kidi z Raka a Vancová bojujú, jako život proti cigánom. Vyrovnaný súboj, policajti nevedia, lebo sa tam boja. Nič neočakávané. Zrazu sa objaví Tomáš Pípa! Všetkých zničí, Lakatošovci nemajú šancu. Vancová sa teší, Pipa je hrdina. Kidi z Raka sa tešia, ale smútia po Aďovi. Zrazu zistia, že za smrť môže Darko. Znovu vznikne súboj Vancová proti Kidom z Raka. Nikto nevyhrá, lebo je to Palov sen. Palo hovorí, kámo, ten Dano má jakých kamarátov.